Súťaž Guardians je cvičenie pre koordináciu obranných tímov, kde sa musia brániť proti realistickým útokom z praxe v realistickom prostredí. Náš typ súťaže je trošku iný oproti iným súťažiam. V tomto prípade naozaj súťažiaci si vedia vyskúšať, aké je to byť v reálnej organizácii, plne fungujúcej pod útokmi. A je to veľmi podstatné na tú koordináciu tímu, že nestačí, keď je človek iba veľmi teoreticky statný, ale ako vie pracovať v tíme. Táto obrana v reálnom čase sa nedá trénovať úplne, tak je to pre nás takáto prvá skúsenosť, na ktorú sme veľmi radi. Nie je úplne bežné, že má ten človek live range k dispozícii, mať takéto prostredie alebo takúto formu v súťaže, aj toho finále, ale aj tie kvalifikácie a majú ľudia dobrú šancu naučiť sa live nejaký incident and response. Keď sme začínali s Guardians, tak sme museli prípravou stráviť týždne a mesiace. BC Range je presne unikátny nástroj, ktorý veľmi zjednodušuje tento tréning. Máme súťažiacich, ktorí tu boli 6. krát s nami, takže máme takých veteránov. Boli sme veľmi prekvapení, že aj stredoškoláci sa prebojovali do finále a veľmi nás to potešilo, že aj stredné školy už majú takú úroveň. Ten Guardians je taký aj komunitný, hej, že máme možnosť sa stretnúť práve s profesionálmi z iných odborov alebo napríklad aj s tými študentami, ktorých zaujíma tá téma. Pokiaľ si myslíš, že patríš top expertom na kybernetickú bezpečnosť na Slovensku, v tom prípade sa určite musíš zúčastniť Guardians 2026.